Duchu Svätý, príď. Duchu Svätý, príď. Nech prúdi rieka živa vo mne, nech prúdi rieka živa vo mne, nech prúdi rieka živa vo mne, príď. O, kto mi to tu spieva? Duchu Svätý, príď. O, oh, je. Yeah. Poďte, deti. Duchu Svätý, príď. Nech prúdi rieka živa vo mne, ho, nech prúdi rieka živa vo mne, ho, nech prúdi rieka živa vo mne, príď. Ho, celkom dobre ti to spieva. A ty si buď Jan, alebo Pavol, alebo Šimon. Nie som. No, ale Peter tu ešte nebol. Á, že... Si to uhádla. Áno, tak ja som Peter, teší ma. Oh. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Stávaj. Ja som si nikdy nemyslela, že ku mne príde vlastne prvý pápež. Aha, no, naozaj, vedel som prvý pápež. Môžem ti poboskať ruku? Nech sa páči. No, počúvaj ma, keď sme si to tak krásne na začiatok zaspievali o Duchu Svätom, ja by som chcel všetkým deťom povedať, ako som raz rozprával pred toľkými ľuďmi, že ich tam bolo minimálne 3000. A to si sa nebál? No, vieš čo? Keď si tak na to spomeniem, tak vlastne som sa ani nebál. Dostal som špeciálnu podporu. Taký zaujímavý darček. Chcete, deti, vedieť, že aký? Chcete? Hej? Mhm. Tak poďme si to spoločne povedať, ako to teda bolo. Už letím! Už letím! Už sa na vás teším! Hlavne teraz na apoštolov. Všetci sú zhromaždení na jednom mieste. A najviac sa teším na Petra. Na Petra? Áno, na Petra. On teraz vyzerá, že bude ten najväčší zo všetkých apoštolov. No ale počkaj, mám pre neho niečo špeciálne pripravené. Ozaj, ale veď ja som vôbec nepovedala, že kto som. A ty si kto? Ho... Ty ma nepoznáš? No ja vidím, že si holubica. No, a ako holubica sa zobrazuje Duch Svätý. Fúha, to neviem, či deti vôbec vedia a či si to uvedomili. Deti, viete, kedy sa prvýkrát zjavil Duch Svätý ako holubica? To bude taký kvíz pre vás aj vašich rodičov. No, bolo to celkom dávno. My vám nepovieme správnu odpoveď. Rozmýšľajte, tam mám jednu, ale... takú pomôcku. Bolo vtedy na zemi veľmi veľa vody. No, ale mne sa zdá... A ty už leď. Mne sa zdá, že tam už pomaly sa niečo dole črtá. Čo by to tak mohlo byť? Počkaj, kam mi to vravel Boh Otec? Doľava za tretím oblakom a... Áno, Jeruzalém, presne. Jeruzalém, už ho vidím, už ho vidím. Tak zatiaľ. Ahoj. Zatiaľ, čo holubica letela, niekde v izbičke v tomto dome sa dielo úplne niečo iné. A Peter, ty by si nám o tom vedel najlepšie povedať, čo sa to tam dialo. Čo sa dialo? No, sedeli sme všetci, potom ako sme si zvolili 12. apoštola na miesto Judáša Mateja, čakali sme, modlili sme sa, čo bude. Boli sme pohrušení do modlitby a vedeli sme, že Ježiš povedal, že nám pošle tešiteľa. Boli so mnou aj všetci moji blízki priatelia, teda všetci 11 učeníci. V tom čase bol v Jeruzaleme veľký sviatok a tak sa tam zhromaždili okrem nás aj ešte ostatní Židia. Tí však s nami neboli.
musíš vydržať, Peter. Nakresliť toľkých ľudí, to nie je žiadna hračka. To ti verím, len pozor. Daj si pozor na niektorých, aby sa tam potom spoznali na nich. Hádam sa, na mňa nebudú hnievať. V tej miestnosti, predstav si, sme boli všetci spolu a niektorí z nás začínali byť už aj celkom netrpezliví. Hovorili si, či ten pán Ježiš naozaj hovoril pravdu, že nám pošle tešiteľa. Neverili tomu celkom, alebo ak verili, tak trochu pochybovali. A ja som si však bol istý, že Ježiš svoje slovo dodrží. Veď som ho už toľkokrát sklamal. Najviac ma mrzelo to, že som ho zaprel. A hneď trikrát. Nebolo to vôbec pre mňa ľahké sedieť tam so svojimi priateľmi a rozmýšľať nad tým, čo všetko sa za týchto 50 dní stalo a ešte aj pred nimi. A ja viem, že ako ste tak sedeli, zrazu zaznel veľký hukot. Vietor prišiel, cez dvere sa dovnútra vrútil hukot vetra a naplnil celú miestnosť. S vetrom prišiel aj oheň. Plamienky zavíjali dookola a zastavili sa. Jeden plameň na každej osobe v miestnosti, ale nikoho z nás nespálil. Predstav si, my a všetci moji priatelia sme boli pospolu, keď tento vietor a plamienky začali na nás účinkovať. Tu každý začal hovoriť novým jazykom, ale všetci naraz. Nikto z nás ale nepoznal slova. To prišiel výnimočný Boží pomocník, Duch Svätý. Bol to totižto deň Túric, sviatok poďakovania za úrodu, keď bol celý Jeruzalém plný ľudí. Bolo to presne 50 dní po Pasche, teda po Veľkej noci. V Jeruzaleme teda bolo mnoho návštevníkov. Prišli zo široka ďaleka. Niektorí sa pýtali, čo sa to deje? Čo sa to deje? Kto si hovorí o úžasných veciach, ktoré urobil Boh, povedal jeden z nich. Počul som to v mojom vlastnom jazyku. Ja tiež, a ja. Ja tiež, povedal ďalší. Tu sa postavil Peter a začal hovoriť k ľuďom. Musíme vám povedať o Ježišovi, ako ho Boh poslal, aby nás zachránil a aby bol našou ochranou. A vy ste ho nechali zomrieť na kríži. Peter ale neostal takto celkom však. Neostal som tak. Nemohol som im predsa takto hroziť. Ľudia sa ma totižto pýtali, čo máme robiť? Čo máme robiť? Povedz nám to. A tak som pokračoval. Povedzte Bohu, že ľutujete a on vám odpustí, povedal Peter. Teda povedal som ja. Potom, ak budete chcieť, všetci môžete byť Ježišovými priateľmi. No predstav si, že v ten deň 3000 ľudí povedalo, áno, my chceme byť Ježišovými priateľmi. Ono to bolo pre mňa naozaj veľmi ťažké. Predstav si, ja sám som Ježiša 3 razy zaprel. A ja sám som zažil moc Božieho odpustenia. To, že Duch Svätý mi dal odvahu opäť hovoriť pred ľuďmi, napriek tomu, že som sa veľmi bál a stále som v sebe cítil toho človeka, ktorý sa schovával, keď Krista viedli okolo mňa. Tváril som sa, že ho nepoznám. Deti,
to isté sa niekedy možno, že stane aj nám. Spáchame niečo, čo sa nie celkom Pánu Bohu páči, čím ho možno zarmúcime. Ale Duch Svätý, ten, ktorého som aj ja prijal, nám dáva odvahu, aby sme napriek tomu kráčali ďalej za Ježišom. Aby sme sa nebali ho vyznať, tak ako som ho ja vyznal tuto pred veľkým zástupom ľudí. Tak sme rádi, že ste boli s nami celých 11 nediel a že ste nás sledovali. Vážime si všetkých našich odberateľov, aj to, že ste nás pozerali. A to je všetko. Príďte na omšu k Salesiánom.